Koľko sekúnd čakáš, kým uzavrieš pozíciu? Sekúnd? Minút? Dní? Vždy predtým, než vstúpiš do obchodu, je nutné si premyslieť exit stratégiu. Strach zo straty nás často paralizuje a preto držíme pozície, ktoré sú už dávno v červených číslach. Držíme ich preto, lebo my nejako dúfame a veríme, že prídu zelené čísla. Preto je treba plánovať svoju exit stratégiu a súčasťou exit stratégie je aj to, ako dlho danú pozíciu sme ochotní držať. Je to krátkodobý obchod, deň, hodina, mesiac, rok, alebo to chceme držať už navždy. Pred otvorením akéhokoľvek obchodu si rozmysli, kedy budeš brať profit a kedy budeš brať stratu. Napríklad vstúpiš do obchodu a budeš ochotný prijať 10% stratu, prípadne 20% profit. Uzatváranie stratových obchodov patrí k životu úspešného alebo neúspešného obchodníka. Avšak čo je ťažšie, je uzatváranie profitov alebo konzervovanie ziskov z profitových obchodov. Ja sám zo svojho života viem, že mi to robí veľké problémy. Je to spôsobené hlavne tým, že napríklad na nejakom obchode ste zarobili $100 a myslíte si, že zajtra to môže byť 110, 120, 140. Tak pozíciu držíte, nakoniec držíte tak dlho, že to je strata. 100, 200, $300, niekedy možno až viac, prípadne, nedaj Bože, likvidácia účtu. Preto je dôležité konzervovať zisk, ktorý máte už v nejakej pozícii dosiahnutý. Dajme tomu, že ste v zisku $200, 50 uzatvoríte, aby ste si zakonzervovali váš profit a zvyšok pozície necháte bežať. Možno vám to zarobí násobok, možno budete nakoniec na nule z celej pozície, ale bude sa vám určite o dosť lepšie spať. Časom zistíte, že bolesť zo straty je väčšia než eufória zo skutočného zisku a dobrého obchodu. Ale tým, že investície, ktoré sú v profite, uzavriete tak, aby ste konzervovali zisk a najhoršie, čo môžete riskovať, je nula, vám dá dobrý spánok. Drž sa svojich pravidel, nepredávaj v panike a nechytaj FOMO. Ak už náhodou uzavrieš nejaký obchod, ktorým si strate, alebo v ktorom si nečakane viac profite, napíš si to do denníka. Napíš si tam čas, obchodovaný pár, tvoje emócie, tvoje pocity, čo si pociťoval, keď si uzatváral tento obchod. Spätne, to bude tvoja najlepšia kniha, aby si bol lepší a lepší. Dole do komentárov mi napíš, čo ti robí väčšie problémy. Uzatvoriť stratový obchod alebo uzatvoriť ziskový obchod. Nezabúdaj, hlavne dobrý spánok pri obchodovaní.